Moja téma je Freemap Slovakia a novinky za rok 2024. Tohto roku som trošku menej venoval času Freemapu, ale niečo sa podarilo. Takže taká väčšia vec, čo sa podarila, je podpora pre zariadenia Garmin. Jednak je možné sa prihlásiť pomocou Garminu, takže ak máte účet na Garminu, tak môžete ho použiť na prihlásenie do OpenStreetMap. A takisto pribudla možnosť pripájať si ďalšie účty. Povedzme, ak máte viacero účtov, Facebook, Google, OpenStreetMap alebo Garmin, tak viete si ich pripojiť, alebo keď už povedzme máte viacero účtov na Freemape pod rôznymi providermi, tak viete si ich takto spojiť, meršnúť. No a čo sa týka Garminu, tak tam bola pridaná podpora exportovania mapových prvkov priamo do zariadení, takže ak si to zariadenie sparujete, na konci skúsim ukázať nejaké demo, takže keď si to zariadenie sparujete, tak viete si označiť, že čo chcete si exportovať, dáte export a objaví sa vám to priamo v zariadení za pár sekúnd alebo minút. Samozrejme musíte mať Garmin napojený na Wi-Fi. A ešte podotknem, že vlastne toto bolo sponzorované firmou Conan, ktorá je výhradný distribútor Garminov na Slovensku. Takže toto nebola až tak čisto dobrovoľná činnosť jednak, ale v rámci toho sa podarili aj nejaké ďalšie veci, napríklad update knižníc a tak ďalej. Takže podporili nás nielen v tom, že Garmin bol pridaný, ale aj nejaké, povedzme, väčšie aktualizácie knižníc. Čo sa týka exportu, tak po novom je možné exportovať aj GeoJSON, predtým bol iba GPX. Časom možno pribudne ešte KML-ko, ak bude čas a priorita. A ešte zhrniem, že dá sa ten súbor povedzme stiahnuť, uploadnúť na Google Drive alebo na Dropboxu. To už bol vlastne aj dávnejšie aj predtým. Potom na webe pribudli nejaké ďalšie malé drobnosti. Dynamické S3 map attribution, to znamená, že ak si prepnete na satelitnú mapu, ktorú poskytuje S3, tak ak posúvate mapu po svete, tak každá časť sveta má vlastnú inú licenciu, takže tá sa vám potom objavuje ako panujete, ako posúvate tú mapu. Potom, ako som spomínal, knižnica Bootstrap bola po dlhšej dobe premigrovaná zo 4 na 5. To bolo akože dosť práce. Pridal som do vyhľadávania pojičiek rozlíšenia automatov, takže tu vpravo na obrázku môžete vidieť všetky automaty, aké sú podporované. Môžete si potom to vyskúšať, vybrať. A mimochodom, je to nič náročné pridať takúto podporu, je to vlastne všetko v jednom TypeScript súbore, ale je to jednoduchý taký štruktúrny súbor a tam si viete pridať, ako ľahko rôzne nejaké ďalšie kategórie slov OpenStreetMap, ktoré vám môžu chýbať, ale už teraz je tam toho akože dosť veľa, stále sa dá nájsť niečo, čo chýba. Ďalej som pridal pripínanie formátu súradníc, keďže jednak bola ako požiadavka na to a tento formát, ktorý tu dole vidíte, ten najklasickejší, s 10 čísla, ten nebol podporovaný a tými šipkami doľava a doprava si viete prepnúť na takýto formát, potom minúty, sekundy a to je asi všetko. Potom nejaké ďalšie malé opravy a vylepšenia. Migrovali sme providerov na reportovanie chýb z JavaScriptu z Track.js na GlitchTip a takisto na štatistiky z Google Analytics 3 na Matomo. Tu sú screenshoty z dashboardov daných stránok. Naľavo vidíte Matomo, štatistiky. A napravo GlitchTip, tu sú nejaké zoznamy nejakých chýb, ktoré
sa dajú odsledovať a získať o nich viaceré informácie, čo je treba fixovať. Ďalšie drobnosti, updateli sme Nginx, aby podporoval HTTP 3. Vlastne tá verzia ešte nie je v repozitároch debianovských, ale ja som to skompiloval a nahodil, keďže to HTTP 3 dosť pomáha pri providovaní množstva dlaždíc, keďže napríklad mi sa často stalo, že keď som prepínal mapy a zoomoval a posúval, tak sa to seklo a HTTP 2 má takú nevýhodu, že ak sa ten jeden stream zasekne, tak potom už nič nejde. Tak som musel v nejakých špeciálnych nastaveniach browsera proste resetnúť všetky spojenia so serverom a potom sa to rozbehlo. A HTTP 3 vlastne Quick, ono funguje na UDP systéme, takže tam sa nemá čo zahltiť. Akože keď HTTP 2, tam je jeden TCP stream, ten sa ľahko zahltí, proste tam nejaká chyba, všetko stojí, keďže sú tam multiplexované requesty a v to, keď to ide akože nejak paralelne cez UDPčka, tam sa to manažuje na inej aplikačnej vrstve. No vpravo vidíte screenshot z developer nástroja Firefoxu alebo Vivaldi. No a vlastne tá H3 ukazuje, že je to HTTP 3. Hej. Vlastne stiahujú sa tu nejaké dlaždice, stránka Freemabeska a nejaké skripty. Odorová mapa nejak veľa toho nového nezažila, len boli nejaké fixy, že Access Forestry je dovolené aj pre peších, čo predtým nebolo, a čo je vlastne chyba. A opravené nejaké skratky, keďže na Slovensku skracujeme názvy ako dolina za dolbotka, prameň za parama a podobne, takže tam boli nejaké vylepšenia. Potom sme rozšírili renderovanie outdoorovej mapy na oblasť, ktorú vidíte. A vlastne tá oblasť je obmedzená tieňovaním, ktoré sme už mali pripravené vlastne dlhú dobu. Preto sú tu nejaké také zvláštne výseky, napríklad ľavo hore alebo neviem, pravo dole, tak je to odseknuté, keďže ďalej už som nemal tieňovanie a nechcel som to, ako nemal som čas to riešiť. Iba istá časť tej mapy sa vopred, akože sa predrenderuje, to znamená, ak niekto vykoná zmeny v OpenStreetMap, tak sa predrenderujú dané dlaždice. To okolie sa renderuje vlastne on demand, že ak niekto navštíví tú mapu, tak až vtedy sa to začne renderovať. A ešte taká nevýhoda, čo nám vznikla, je, že teraz náš server je ako dosť silno zaťažený, hlavne čo sa týka pamäte. Je tam vlastne skoro všetko nasvapované. Takže uvidíme, že či nový server budeme riešiť, alebo novú technológiu spomeniem ďalej. Ďalej som riešil import regiónov cestovného ruchu. Na Slovensku máme oficiálne regióny cestovného ruchu. Vlastne to je delenie Slovenska na takéto regióny. Povedzme, Košice ležia v regióne Abov, tu na Lučenec leží v regióne Polipie. Takže toto bolo importované a je to teda možné nájsť aj na Freemape. To vlastne využíva Nominatim, takže samo sa to objavilo aj tu. Potom Strava Heatmap, tam boli problémy, že Strava najprv po určitom čase zablokovala účet, keďže asi veľa requestov cez to bolo. Cez daný účet vždy som vytvoril nový, avšak pred asi mesiacom alebo tak, mesiacom a pol tam zmenili celkovú autentifikáciu, takže už to vôbec nefungovalo. Tak som sa na to teda pozrel a prerobil som ju. Tam sa využíva knižnica Pupeter, neviem, jak sa to číta. A to vlastne sa knižnica sa používa na testovanie webových aplikácií, takže viete si tam vlastne naskriptovať webový prehľadač, takže mu poviem, že otvor stránku s prihlásením, klikni tu na, vyplň tento formulár, odošli ho a potom zober cookies z tej stránky a používa ich na dlaždice, tak skratke. Takže nemusel som veľa riešiť celý ten
postup cez rôzne autentifikačné služby, Cloudflare a neviem čo. Takže pekne som to obišiel takto. Akože je to asi, nie je to asi správne, ako to robíme. Proste možno asi porušujeme nejaké tieto terms of services, to uznávam. Strava dovoluje používať tieto heatmapy na mapovanie pre OpenStreetMap a iné prístupy sú také, že napríklad keď v Yosemite to chce niekto otvoriť bez toho nášho proxy, tak jednoducho sa prihlási a získa si nejaké cookie a potom si to tam nejak vloží do úrločka, alebo tak nejak to fungovalo. Takže toto celé zjednodušuje. Ináč tu FreeMap Strava proxy vlastne sa využíva aj na OpenStreetMap.cz. To je vlastne aj vo whiteliste, keďže nie je to povolené pre ľubovoľné stránky. Ďalšia vecička, ktorej som tak povenoval nejaký deň, voľný večer, je FreeMap Gallery plugin. Je to dosť taký sprasený plugin pre JSM. Keď si to pridáte normálne z Imagery FreeMap fotky, môžem to asi ukázať. Imagery FreeMap Gallery, tak sa vám tu ako posúvate mapu, tak sa objavujú fotografie z FreeMap galerie. A keď na to kliknete, tak sa mi to seklo. Skúsim niečo zastaviť, lebo mám to znovu pamäte. Dobre, tak poďme späť. Takže keď kliknete na fotku, tak sa vám zobrazí. Môžete podľa toho ako mapovať, podľa svojich fotiek, alebo keď nejaký autor dovolí, že, lebo tie fotky sú vlastne CC BY 4.0. Takže akože technicky to nie je možné priamo používať na mapovanie, ale akože autori, keď dovolia, tak nie je problém. Alebo sa inšpirovať priamo v JSM. Poďme späť. Dúfam, že ma stále vidno a počuť. Dobre, super. Potom taký väčší projekt, čo som začal, je Rust Map. A je to vlastne prepísanie outdoorovej mapy do Rustu. Dá sa povedať, že z mapniku do Rustu, keďže ja som bol z mapniku už tak dlhšie frustrovaný, keďže tam vývoj veľmi nebol aktívny a vlastne len tam updateovali knižnice, aby to bolo skompilovateľné pre C++ 17. Hoci teraz asi pred mesiacom alebo 2 vydali novú verziu, proste, ale sú tam len tie veci, že je to vlastne zmodernizované knižnice, ale bugy tam ešte neopravujú, alebo featurey nové neimplementujú. No a najviac som sa dlho chcel naučiť Rust, takže som sa do toho pustil. Využívam trošku podobné technológie ako Mapnik, lebo Mapnik využíva Cairo na vektorovú grafiku, teda na grafiku, a GDAL na rastre. Plus oni to robia teda v C++, čo mne akože veľmi nechutí. A chcel som spoznať ten Rust, takže som sa do toho pustil. No a čo ešte, ukážem, čo už asi je zimplementované, čo chýba sú ešte pojka, to by malo byť jednoduché. Node.js binding by malo byť tiež jednoduché. Text na krivke, toto je také zložitejšie, čo už dlhšie implementujem. Samozrejme, keď je čas. A ešte ostatné chybajúce veci z existujúcej outdoorovej mapy. No a tu vidíte animáciu, jedna animácia z aktuálnej outdoorovej mapy, ktorá je vlastne mapnik. A
druhý frame je z tej Rust map servera. Ešte to nemá nejaký fancy názov. Takže vidíte, že tam nie sú ikony, ale ostatné veci sedia dosť, ako by som povedal, že skoro pixel perfect jedna k jednej. Okolo fontov vidíte nejaké modré ramčeky, zelené ramčeky, tam nejak debugujem nejaké vecičky, keď chcem riešiť tie texty na krivke, tak nejaké metriky fontov a glyfov, teda jednotlivých písmen. A skúsim to teda aj predviesť. Je toto... Dobre. Takže tu si zapnem raz, takže teraz to renderuje u mňa na počítači naživo, túto mapu, hej. To je to vidno dobre, lebo cez zdieľanie. Takže očakávam, že to bude rýchlejšie, že to bude žrať menej pamäte ako súčasné riešenie Mapnik. Budem mať nad tým väčšiu kontrolu a už teraz som fixol nejaké bugy, ktoré v tom Mapnik XML-ku, pomocou toho XML-ka som nevedel dobre poriešiť. A ešte jedna vec, že export do vektorových formátov ako PDF-ko alebo SVG-čko je oveľa čistejší, ako keď som to robil cez Mapnik. Vlastne v Mapniku export do PDF-ka a SVG-čka som pred asi rokom, dvoma zrušil, lebo už to ako nebolo použiteľné. Ale toto, keď exportím, tak akože je to úplne super, ako nedá sa to porovnať. Takže späť na prednášku. Potom ďalšia vec, do ktorej som sa pustil, tiež je to v Ruste. V novom obľúbenom programovacom low-level jazyku je tile server. Prišlo k tomu tak, že vlastne na Slovensku každý rok sa aktualizujú letecké snímky stred, východ, západ. A momentálne vyšla nová aktualizácia západu, ale je v lepšom rozlíšení, takže som si povedal, že už nie je to len dobre to lepiť s nižším rozlíšením a s väčším rozlíšením a povedzme upscalovať tie veci, ktoré sú v nižšom rozlíšení na vyššie rozlíšenie a potom to z toho robiť nejaké dlaždice. Tak som povedal, že si spravím taký nejaký jednoduchý tile server, ktorý vlastne bude servovať priamo VRT-čko, proste súbor geotyp súborov, ktoré sú už vlastne reprojektované do web Mercatora. Takže na to robím. Toto už vlastne je, dá sa povedať, že funkčné, ale ešte stále sa pabrem s projekciou jednotlivých častí tých Slovenska, teda aj Česká, lebo aj Česko tam zahrňujeme a vlastne aj Český kartografický úrad vydal aktualizáciu, takže aj do toho sa potom pustím. Ešte ako vidíte, povedzme na tom obrázku som prišiel na problém, že spájanie, ako sú tie hranice tých častí, že napríklad stred a východ, tak sú tam nejaké artefakty pri spájaní. Takže buď to bude tým alpha channelom, alebo skúsim to prekonvertovať na masku. A neviem, akože dosť som sa s tým hral, a dosť ma to niektoré veci frustrovali, aj to renderovanie, že mi bežal 3 dní počítač a len učali ventilátory aj cez noc, aj cez deň. Tak teraz som si dal od toho chvíľku pauzu, ale plánujem to zase na nejakej menšej vzorke skúšať ďalej a dokopať. Máte tu dole aj adresu, kde to nájdete. Takisto je tu aj adresa pri Rust mape, ak by niekto chcel si pozrieť a prispieť. Taký wishlist na koniec tohto roka, alebo ďalší rok, alebo ďalšie roky. To je teda pokračovanie na Rust mape, nasadenie tile servera, aktualizácia rutovača Grabhofer. Máme verziu takú skompilovanú ešte pred vydaním 6, takže rád by som bol, keby sme už mali verziu 10. Ale nie je to také jednoduché to len tak prehodiť, keďže
tam je dosť zmien, aj tá konfigurácia je tam iná a tak ďalej. A taký veľký sen do budúcna, ale to neviem, či sa vôbec niekedy podarí, je prechod z Leaflet na Maplibre, na FreeMape a mať tie mapy aj vektorové. Ďalej, čo bolo robené na Slovensku, tomu som sa ja nevenoval, ale mám taký report od kolegov z FreeMapu, je import adries na Slovensku. Toto som už prezentoval aj minulý rok, nemám to porovnanie, ale postupne to tu pribúda, že koľko adries je z databázy ministerstva vnútra, myslím, na Slovensku, importovaných do OpenStreetMap. Takže postupne to sa blíži k zeleným číslam. A FreeMap Galeria len také vizuálne štatistiky, je momentálne vidíte, ako to kde všade máme fotografie. Tie žlté sú moje, sú tak na vrchu renderované, takže to neznamená, že celý východ Slovenska som len ja. A oranžové sú ostatní fotiči, mapery. Tu je detail Slovenska. A aj v Českej republike vlastne pomaly to začína. Tam je taký najaktívnejší fotografér, má nick VSA, neviem, či ho poznáte. Takže chcem sa mu poďakovať, že prispieva do našej FreeMap galérie. Konala sa členská schôdza OZ FreeMap za rok 2024. Bolo to v Trenčíne. Ja som sa z istých dôvodov nezúčastnil, keďže doba je ťažká. No a mali tam také upršané počasie, ale celko to bolo fajn. A to je posledný slajd, takže ďakujem za pozornosť. A keď máte otázky, kľudne teraz, alebo potom, keď bude diskusia. No, nech sa páči, radím. Tak já jako vždycky každý rok obdivuju, co všechno děláš. Já mám takový trošku provokativní dotaz. Sám si teďka říkal, že ta Strava si zjevně nepřeje, abys od ní čerpal data. Asi jim přetěžuješ server, nebo já nevím, co si jim nelíbí. V takovém případě není lepší to od nich nečerpat, než to takhle obcházet? Tak sú rôzne možnosti, ako nečerpať, že buď si to nejak my stiahneme, lebo chceme to mať na stránke, keďže je to dosť žiadaná fičúra. Proste, keď to chvíľku nešlo, tak sa mi ozývali aj z iných krajín, aj ľudia, že proste, čo je s tým, že nejde to. Takže môžeme sa vrátiť k tomu, ako to bolo predtým, že som vlastne web scrapol len Slovensko, manuálne aktualizoval som to raz za pár mesiacov, čo bola práca naviac, alebo neviem, aké iné riešenia, proste nejaké lokálne proxy. Akože toto je také najjednoduchšie. A mám taký možno plán, že bude to vlastne len pre prémiových používateľov. Takže kto si zaplatí to odstranenie reklamy, to je nejakých smiešných 5 € na rok, tak nebude mať, teda bude mať aj tú Stravu a ostatní nebudú mať. Tým pádom sa aj zníži asi záťaž. Alebo keď nás vypnú, tak nás vypnú. OK. Poviem, akože servery nezaťažujeme a oni to sledujú, akože každý účet, a keď niektorý vyžaduje, ako nerátajú s tým, že niekto proxyuje tam pre viacerých používateľov. Takže oni si možno myslia, že je nejaký jeden user, čo si tam to stiahuje vo veľkom a tak ho odstavia. Ako neviem. Ako nenapísali na e-mail, lebo ono je to tam pod e-mailom, ale tam nikto nepísal na ten e-mail, že proste. Keď som sa prihlásil, tak bolo, že účet je blokovaný, to všetko, tak som si vytvoril nový. Takže to je také trošku nešťastné, ale no, tak zatiaľ to nejak ide.